tomto obchode má, myslím, každý človek, každý normálny človek veľké starosti, od ktorého konca začať a kde skončiť. No, ja som nevýnimkou. A myslím, že každý, skoro každý z tých pultíkov alebo vitrín má toľko kníh, že by som si z nich vedela pod pazuchu zobrať nejednu. Ale čo tu vidím, no, Roznerovcov mi donesol Ježiško. Toto bude Vilikovský, tak to je klenot, to je pán, ktorý píše takým spôsobom, ktorý ja mám rada. Tu sú aspekťácké Janky Juráňové, tak tie ľúbim. Je zase úplne iná poetika a je mi srdcu blízka. A ja som si priniesla sem z úplne iného stola takú knihu, ktorú by som si napríklad dnes rada odniesla, lebo je to veľmi obsažná kniha. Je to vlastne memoár. Memoár, ktorý sa aj tak trošku aj mňa dotýka, pretože ja som v tej dobe už tiež žila a je tam veľa styčných osobností, o ktorých by som si rada prečítala, čo je s nimi dnes. Napríklad Tomášove Berkové deti, ktoré chodili ku mne do výtvarnej. A no a čo ešte? No, myslím, že do tej minúty by som vedela ešte naklásť viacero titulov. Najmä sem sa ani nedívam na tieto umelecké publikácie tlsté. Tie si chodívam sem väčšinou len prelistovať a tak si ovlažiť dušu. Tak asi. Asi toľko. Ja myslím, že minúta už prešla. Dúfam.